Dôvera. Základná vlastnosť pre fungovanie krajiny, pre fungovanie spoločnosti. Dôvera, ktorá je predpokladom, aby Slovenská republika bola dobrým miestom na život a bola dobrým miestom aj pre kvalitné investície. Predpokladom takejto dôvery je predovšetkým dôveryhodnosť súdnictva. Je to priorita vlády a reforma súdnictva je jedným z najdôležitejších reformných krokov vlády Slovenskej republiky. Preto schválenie tejto novely považujem za významný krok k obnovovaniu dôvery v inštitúcie Slovenskej republiky, najmä dôvery v súdnictvo. Považujem tento krok aj za dôkaz, že predkladaná novela napriek množstvu zmien je dôkazom, že ministerka, ktorá túto novelu predkladala, sa bola schopná zrieknúť v prospech reformy súdnictva svojich vlastných kompetencií a odovzdať ich tam, kde tieto kompetencie patria. Je významnou mierou odpolitizovaním súdnictva. Okrem toho otvára súdnictvo verejnej kontrole. Chcem možno vyzdvihnúť z novely niekoľko momentov. Zverejňovanie súdnych rozhodnutí, aby sa už nezopakovali situácie, ako bola Pezinská skládka. Zrušenie odmien sudcov predsedami súdov, pretože to umožňuje isté privilegia niektorým, naopak odsúvanie iných. Podrobnejšie majetkové priznania sudcov. Ďalej, férová súťaž. Predovšetkým verejný výber sudcov aj predsedov súdov, ktorý bude pod drobnohľadom tak verejnosti, ako aj pod prísnou kontrolou. A okrem zverejňovania všetkých postupov, súčasťou bude aj zverejňovanie blízkych osôb, ktoré sudcovia majú. Verejné justičné skúšky. Zrušenie, alebo poviem to presnejšie, otvorená súťaž pre sudcov bez ohľadu na to, či niekto je justičný čakateľ alebo nie je justičný čakateľ, teda vyrovnávanie šancí a štandardné výberové konania. Prísnejší postih, ktorý sa vzťahuje na zmeny v rozvrhu práce súdu, teda presúvanie alebo čakanie, kedy bude ten vhodný senát zase po ruke, alebo presúvanie do senátu, ktorý rozhodne v prospech, by mal byť konečne minulosťou. Sudca sa nebude môcť vrátiť do talára, pokiaľ bol v politike, až po uplynutí 5 rokov. A to, čo som vyzdvihla na úvod, tým aj zakončím svoje odprezentovanie tohto dôležitého reformného kroku. Oslabenie moci ministra v súdnictve, teda dočasné pozastavenie výkonu sudcu nebude už rozhodovať minister, ale disciplinárny senát. Teda ponecháva sa to tam, kde toto rozhodnutie má náležať a nebude sa posilňovať vplyv politiky či ministra na fungovanie súdov. Vítam a som rada, že táto novela bola prijatá a schválená a dúfam, že ďalšie ozdravné kroky budú pokračovať. Pani ministerka má veľmi ambiciózny plán. V tomto roku má naplánovaných 32 noviel zákonov, čo je neuveriteľné množstvo. A ešte jedna osobná poznámka. Ja tiež vnímam, aké si možno výčitky, že postupujeme nedostatočne rýchlo. Táto novela mohla už byť účinná, mohla byť účinná skôr. Nie je vinou predkladateľa, že sa tak nestalo. A pri tak vážnych zmenách, ako je reforma súdnictva, pri tak citlivej otázke, považujeme štandardný postup cez štandardné pripomienkové konanie, cez možnosti vyjadrenia sa všetkých zainteresovaných strán za viac než dôležité. Tým skôr, že súdnictvo má svoju neodškriepiteľnú nezávislosť. Ale ako povedal klasik, mám na mysli pána prezidenta, nezávislosť ešte neznamená, že súdnictvo je kvalitné. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne.
Áno, práve preto, že tento rok máme na ministerstve spravodlivosti veľmi ambiciózne plány, o to dôležitejšie je pre mňa to, že parlament opätovne schválil túto novelu zákona o súdoch a sudcoch, pretože táto novela predstavuje naozaj prvý krok, na ktorý v tých ďalších chceme nadväzovať. Táto vláda si stanovila ambiciózne ciele a začali sme možno neštandardne. Začali sme tým, že sme začali hovoriť pravdu o stave justície, čo je podľa mojej mienky veľmi dôležité na to, aby sme mohli prichádzať s riešeniami. A tá pravda je, že problémom súdnictva dnes nie sú len prieťahy v súdnom konaní, ale práve dôveryhodnosť. Nie je možno preukázaná, ale veľmi často tušená korupcia, šikanovanie sudcov, ktorého sme boli svedkami v predchádzajúcom období, a s tým potom spojená naozaj nízka dôveryhodnosť. Preto prvý krok bol zameraný práve na vytvorenie predpokladov na to, aby ľudia mohli začať veriť súdom. Cesta, ktorú sme zvolili, je možno nová. Je to cesta otvorenia súdov verejnej kontrole, pretože naozaj pri rozhodovaní musí mať moc v rukách nestranný sudca, ale pri kontrole, tam, kde nemôže vstupovať vláda, tam, kde nemôže vstupovať parlament, môže a musí vstupovať verejnosť, musia vstupovať občania, pretože od nich pochádza každá moc v štáte, aj súdna moc. Preto zverejňovanie súdnych rozhodnutí, preto otvorené výberové konania na sudcov a na predsedov súdov a preto snaha čo najviac, ako je to možné, zabrániť a zúžiť priestor pre možnú šikanu sudcov za ich názor, tak ako sme tomu boli svedkami. Ja sa chcem vyjadriť možno na tomto mieste aj ku kritike Smeru, ktorá je veľmi, veľmi agresívna a bola veľmi agresívna aj na pôde parlamentu. Ja si myslím, že tá kritika alebo tá odozva vyplýva z toho, že sme trafili do čierneho. Pretože naozaj, keď odhalíme, ako sa vyberajú sudcovia, ako sa vyberajú predsedovia súdov, zavedieme férovú súťaž do výberu nových sudcov, tak, aby nikto nebol uprednostnený a nemal vopred vyarendované miesto sudcu, tak to je to citlivé miesto, ktorého sa možno niekto nechce vzdať. Je to pre mňa veľmi dôležitá novela, na ktorú budeme nadväzovať ďalšími krokmi.